Čaute ľudia z nás pri 5. epizóde z Minecraftu a už ani nemusím hovoriť, že tu je Marko, lebo on tu bude vždy. Áno. No. Takže dneska, v 4. tej sérii bola iba ukážka, čo sme hrali za kamerou, takže toto už tu asi poznáte a teraz pôjdeme hentam. Kde to je? Hentam. Samo, ináč ten diamantový krump som očaroval. Hentam, tam pôjdeme. Ten diamantový krumpač som očaroval, OK? OK. Berem si so sebou iba očarovaný Iron Sword. Art na sharpness. Zemáky. Zemáky. Dobre, poďme do toho. Počkať. Do nedru. Áno. Ale tam máme lávu. Nemám, ale to je iný. Nie. Vezme prosím ťa, stavíme sa. O čo? O všetko. Čo sa tam? Hen, čo mám pri sebe. Hen, čo mám všetko pri sebe. No a? Hen. No, Si to zastavil, ale. Či? Nezastavil. Hen, ten druhý portál je hen tam. A to čo je? My máme 2 portály? Áno. Prečo? Čo ja viem. To sa vygenerovalo? Alebo Asi. Čo na tých pigmenov? Áno, poďme útočiť na pigmenov. Poď ty pigmen. Majú dobré veci, počkaj na mňa. Pomôž mi. A daj som. Kde je portál? Mám ho. Idem ti už pomôcť. S ironovým swordom. To poď sem. Už máme 2. Nugety. Ideme Kde do sa to nich. začína zhromaždiť? Čo máte oslavu? Máte narodeniny? Oni idú do mňa pomôcť. Zabili ma. Rýchlo bež po veci. A to smrdí. Nic ste nevideli. Mám 2 veci. Smrdí. To čo sa tu stalo? Hen, čo sa tu stalo? Mám všetky tvoje veci, vidím očarovaného pigmena. V kružkovom brnení to musí mať. On? Tento? Nie. Vlastne. Idem za tebou. Jabadu. Kde si? A vidím ťa. Ja idem späť. Asi, ja mám málo hapka. Zobral si nejaké jedlo? Však áno, mrkvu. Ja mám 50. Hoď mi všetky moje veci. Dobre, koľko som mal mrkvy? Všetky? Ja som si tiež zobral mrkvy. Tak asi 20 som ich mal ja. Tu máš, chytaj golden chestplate. Moje, daj mi cigár. Cigár, dávaj. Kocečkár. Vieš o tom, že helma sa ti spalila? Na, disciplína. Dávaj. Á, ne, nespalila. Hej, to je helma dobrá. Ne, dávaj. Ty zmrde. Dávaj, dávaj. Mám spravodlivý nápad, hodíme ju do... Ne, lebo ja tam hodím teba. Nero, hoď mi to späť. Ale veď to je... Prečítam vám. Thorns 1, Blast Protection 2, Unbreaking 1. Mám si to nechať? Že áno. Nie, daj mi to. Daj mi to, ty zmrde. To je moje. Dávaj si bacha. Ja sharpnessko. ja som zabil toho zombika, daj mi to. Nie, ja som zabil jedného zombika. Cigáňovi. Daj cigáňovi, no daj mi. Hoď. Cigán. Teraz sa zabijem. Ne. Oj. Keď ideme na ďalšiu pingvenu. Dobre, môžeme ísť. Ale daj mi aj môj meč a všetko. Veď meč sa ti upálil. Neupálil. Jaj, tu máš meč. Aj luk. Železný krompáč, luk ti nedám. Tak. Aj ešte šípy. Tak. Žiadny luk ti nedám. Nerob, dávaj. Teraz je môj. Tu máš tie svoje krámy.
Dávaj. No veď kút, samo. Ináč ťa zabijem. No tak to Ja mám železný meč očarovaný na sharpness, ja ti dám ľahšie. dávaj. Ti šípy asi nefungú. Nedávaj Ale veď ty sa nevieš triafať s Viem. lukom. No tak mi triaf Ghasta. Ty netrafíš toho Ghasta, takže sme v prdeli. Idem späť do portála. Ja ho trafím. Ale ty si slep, ty ani nedovidíš meter. Ne, V Minecrafte. ja ho dám. OK, idem... A kde si? Idem späť. Čau, čau. A na čo Ghasta? No na čo Ghasta, ak si to hádam, vieš? Viem, že tu existujú. No, A na čo by sme ich mali mať? ja ich nechcem mať. No, ja ma zabijem. Samo? No, Si ma hitol? nie. A mne sa to teraz stalo, keď som odišiel z toho portálu. Samo? No. No. Ja mám očarovaný meč na Unbreaking. No a? To dobre to vypadá. A je to tvoj. Ten meč. No však daj mi ho. Ja mám lepší. Fire aspect. Chceš ho vidieť toho fishka? Teraz ťa podporím, ale ne. Je sharpness a knockback. Ne. Tak. A čo potrebujeme na to, aby mi strelalo tie ohnivé? Tu potrebuješ očarovanie fire aspect. To čo je, vieš, keby som to vedel. To je očarovanie samo. Ber to tak, že ideme do portála. A Gangnam Style. Jau. Sorry. Ty si debil, ty si tam bereš diamantový meč. Čakaj, nech sa mi nestane. Upali. Ty sa upalíš. Aj pigment robí. Aj ty kokos, ten pigment mal knockback. Zabij mi to, dal ti dole, aj nedal. Berem ti všetky veci. OK, pober, slúša. My natáčame? Áno. Ja som zabudol. Dobre, poď. Mám tu všetko. Idem. Uj! Hej, to je moja mrkva. Ale tam ticho. Nechaj mi ju, ináč ťa ubijem rukou. Si bezmocný. Up, že ma netrafíš, pozri, netrafíš. Aha. Tu máš. Tu máš mrkev. Všetko, poprosím. Brnenie. Čakaj. Celé brnenie kožové. Toto. A jeden zapalovač mi daj, keď máš dve. To. Ešte zemáky sú tvoje. Toto je tvoje. A toto? A chleby sú moje ešte. Však ale to ti hodím potom. Chleba. Ani toho Ghasta sme na videu nezabili. Lebo ešte ani není video koniec. Ale za chvíľu bude. Budeme natáčať iba 12 minút, nechápeš toho? Tak ideme. Počkaj ešte chleba. Chleba. Zažal si ho. Si dáme toto. Ale tie pigmeni sú na nás neférovi. Prečo? Však oni ti nič nerobia, však ty na nich len dojdeš zo zadu a začneš ich buchať mečom. Samo. Čo? Vidíš ty? Na ňo. Veď Na nich. ideme. Na nich. Poď sem, ty zmrd, upálime ťa ty. A pozri, to mi veže. Kde? To mi veže. Idem bez Áno, spawn vidím. blazom. Ne, poď mi ide. Pomôž mi. Ne, zober všetky veci. Ne, ja si skopím. To nemôžem urobiť. Idem tam. Nič mi to neuberá. Neuberá? Nie, Prečo? neviem už. Neviem už. Mám asi ohňozvornosť.
No dokedy budeme to? Dokedy, kým dneska. Za tebou. Je super, ale mňa to už prestáva baviť. Konečne. Ty smradlavý Tam pigmeny tam vidím len šumia. spawner blazov. Ideme do nej. Aha. Tak v ďalšom dieli sa máte na čo tešiť. No, väžu. Ideme tam? Ale počkaj, A ja tam to neviem. ukončíme, tam to môžeme ukončiť. Dobre, ale... Hej, pomoc. Poď, lebo ja idem tadiaľto. Idem cez také tie... Ale ty žiť ma Výšky. zabilo. Vidím blízko, máš ten hok? Kde? No tam. Ne, však ty ho máš. Jaj. Poď, tu ti ho hodím. Spadnú do hlavy. Ne. Tu máš. Ešte aj šipy. Ale rýchlo, už je 11:20. Aby sme ho aspoň trafili. Daj mi rýchlo šipy. Tak. Aspoň mi daj rýchlo šipy. Dobre, kľud. Tak. Dobre, a trafením ho to by sme to mohli ukončiť. Zmizol. Kde je ten zmrt? Takže zase na ďalší diel uvidíte, ako budeme proti nim bojovať. S tými najlepšími vecami. Takže sa máte na čo tešiť. Ja vidím ho. Stať do rána. A my to teraz točíme Dobre. akorát tak o 1 ráno. Takže, no, Samo? pozrite sa, 1:22. Takže toto by mohlo byť z tohto videa všetko. Čaute.